Novela trestného zákona, ktorú predložil Smer, a teda vláda do Národnej rady, urobí zo Slovenska raj pre gaunerov, zločincov, mafiánov, kriminálnikov, zlodejov, feťákov a dílerov drog. Znie to strašne, ale je to pravda. Ja som si bod po bode naštudoval tú novelu trestného zákona a s výnimkou zrušenia tej špeciálnej prokuratúry, o čom všetci dobre vieme a bavili sme sa 100-krát, že je super vec, obsahuje táto novela kopec desivých statí, ktoré chcem teraz rozobrať a chcem adresovať ľuďom výzvu, aby sme urobili všetko preto, aby táto novela v januári nebola schválená. Pretože napriek skutočnosti, že bude zrušená špeciálna prokuratúra a Lipšic vypadne, tu dochádza k tomu, že sa tu zmení spôsob života obrovského množstva obyvateľov Slovenskej republiky. Podľa tejto novely sa nastavuje nová hranica malej škody v rámci trestného zákona až na 700 eur. To znamená, že škoda do 700 eur nebude považovaná za trestný čin. V súčasnosti je to 270 eur. To znamená v preklade, že ak vám niekto ukradne bicykel za 600 eur a neurobi to lúpežou alebo vlámaním, tak to bude priestupok. Najhoršie mu bude hroziť nejaká pokuta 60 alebo 100 eur. Obrovské množstvo slovenských dôchodkov je ďaleko nižších ako 700 eur. To znamená, že keď niekto ukradne nejaký zlodej dôchodcovi z jeho auta peňaženku, tak to bude znamenať, že spáchal priestupok. Že mu nič nebude hroziť. Človek, ktorý má celú výplatu, častokrát práve nižšiu, minimálna mzda je v čistom nižšia ako 700 eur, príde o celú výplatu, je existenčne zničený a človek, ktorý mu to urobil, ani nebude riešený ako trestný čin. To znamená, dostane priestupok od okresného úradu, pomaly ako močenie na verejnosti. A ten človek nebude mať ani právo na náhradu škody, bude môcť ho žalovať toho páchateľa niekde v občianskoprávnom konaní, ešte si platiť za žalobu. Jednoducho, ľudia budú absolútne v bezpráví. Zločinci, kriminálnici, zlodeji, malí v tomto prípade dostanú možnosti nekonečného kradnutia, lebo im nič hroziť nebude. A dokonca nebudú mať ani záznam v registri trestov. Oni človeku ukradnú celý dôchodok a budú páchať priestupok. Oni tú hranicu na 700 eur posúvajú tak absurdne, že vy keď dnes behnete niekde do obchodu k malému slovenskému podnikateľovi, niekde do železiarstva, ukradnete drahú vrtačku za 400 eur, vy páchate priestupok. Vojdete niekde do elektrodomu a zoberiete notebook za 650 eur, je to priestupok. Pretože ak nepoužijete násilie alebo sa nevlámete do tohto objektu, budete páchať priestupok a takých príkladov dokážem urobiť obrovské množstvo. Firma si do svojho areálu kúpi nejakú novú, drahú, ja neviem, miešačku za 500 eur, niekto im ju ukradne, bohužiaľ priestupok. Rozumiete? Viete, čo to bude znamenať? Oni doslova motivujú všetkých zlodejíčkov, bicyklov, zlodejov, elektroniky, všelijakých proste rôznych malých kriminálnikov, aby kradli, aby páchali čo najväčšiu kriminalitu a ľudia budú absolútne v bezpráví, pretože dnes má bežný mobil hodnotu 500-600 eur, čo ľudia kupujú. Ja mám síce nejaký smiešný za ďaleko nižšiu sumu, ale bežne vidím, že ľudia majú mobily za 500-600 eur. Keď vám ho ukradnú, priestupok, nečakajte, že to bude niekto riešiť. Viete si predstaviť, ako zásadne vstupne kriminalita, keď takáto novela trestného zákona prejde? Jednoducho, tá hranica 700 eur je absurdná z môjho pohľadu. Oni doslova do písmena vytvoria zo Slovenska raj pre malých zlodejov, pretože títo budú skrátka beztrestní a zároveň táto novela, ale že neskutočným spôsobom znižuje tresty za gigantickú korupciu. Ak ste gigantický korupčník, ak ste zlodej, mafián, oligarcha, ktorý ukradol 100 000, prípadne milióny eur, tak po novom bude skoro nemožné dostať sa do väzenia. Oni tam vyslovene píšu, že sa majú uprednostňovať tresty domáceho väzenia. Lenže trest domáceho väzenia, ak vy ste oligarcha, ktorý nakradol milióny, nie je až tak hrozný, nie? Vila, obrovský pozemok, bazén, zaplatíte si nejaké tie dievčatá, čo vás tam budú chodiť obšťastňovať a ste vybavení. Čiže keď ste oligarcha, zlodej, mafián, vláda vás odmení, že za vašu korupciu a gigantické trestné činy nepôjdete do basy, lebo vám stačí tie peniaze vrátiť, ktoré ste ukradli, len tú sumu. Ani vám nebudú zabavovať majetok, keď to urobíte, lebo to nebudú môcť urobiť. A zároveň dostanete trest domáceho väzenia. Ale keď ste obyčajný človek, ktorý buď má malý obchodík, alebo ste proste len dôchodca, ktorý dostáva ten minimálny dôchodok a niekto vám ho ukradne, tak vláda odmení toho páchateľa beztrestnosťou, lebo to bude len smiešný priestupok. Úplne nič. Čiže táto novela ide doslova a do písmena takto na ruku zlodejom, mafiánom a oligarchom
a ide priamo proti bežným ľuďom a vyslovene motivuje zločincov a zlodejov páchať kriminalitu. A môže si povedať, kto chce, čo chce, tam si to môže overiť v tom trestnom zákone. Ja som z toho desený, keď som videl. A ešte na dôvážok, čo je úplne najhoršie v tejto novele, táto novela motivuje feťákov brať drogy a dílerov predávať drogy. Pretože táto novela nie, že znižuje tresty za drogu v takých prípadoch, ako keď sme sa bavili niekde, že nejaký chlapec za gram marihuany dostal 5 rokov. Hej, toto by sme mohli riešiť, to je v poriadku, ale oni riešia niečo úplne iné. Oni dekriminalizujú heroín, dekriminalizujú kokain v tom návrhu trestného zákona. Počúvajte dobre, ponovom, ak vám doma nájdu do 250 gramov heroínu, tak stále nebudete považovaní za dílera. Môžete povedať, že to máte na vlastnú spotrebu. Ak vás nechytia pri tom, ako to priamo predávate, tak skrátka môžete povedať, že to máte len ako prechovávanie, to znamená, máte 250 gramov heroínu a hrozí vám sadzba 1 až 6 rokov. To znamená, dostanete tak 1,5 roka podmienky. Pri takýchto sadzbách je skoro nemožné ísť do väzenia a aj keby ste to spáchali opakovane a prídu vám na takéto množstvo, tak vám dajú zase len to domáce väzenie. Čiže vy vyslovene môžete mať doma 1/4 kila heroínu podľa tejto novely zákona a vláda povie, že vy nie ste díler. Oni dokonca stanovujú nepatrné množstvo fentanylu, čo je 50 krát účinnejšia droga ako heroín. 50 krát silnejšia droga ako heroín a stavujú ho rovnaké množstvo. To znamená, že keď budete mať doma 250 gramov tabliet fentanylu, pričom už jedna tableta bežne predávaná na čiernom trhu vás dokáže zabiť, tak vy ste stále na vlastnú spotrebu podľa tejto vlády. Poviem vám pravdu, mexické drogové kartely prestávajú vyrábať fentanyl, pretože im zabíja ich klientov. Je pre nich škodlivý, lebo to zabíja toho spotrebiteľa. A naša vláda prichádza s novelou, že 250 gramov fentanylu v tabletách, samozrejme tá účinná látka, ktorá je v tom nariedená, je nižšia, ja to viem, ale že takéto množstvo môžete mať doma bez toho, aby ste boli považovaní za dílera. Tak mi povedzte, či toto nie je aktivita, ktorá na Slovensku urobí zo štátu raj pre mafiánov, oligarchov, zločincov, malých zlodejov, feťákov a drogových dílerov. Za to, keď už držíte nejakú marihuánu a podobne, to už bude nemožné ísť do väzenia. Toto akože reálne do 100 gramov marihuány, keď máte, tak zabudnite na väzenie. 100 gramov paráda, nie? To tiež nie ste díler, to ste mať dobre balenie na vlastnú spotrebu, ale mať doma 250 gramov heroínu na vlastnú spotrebu, to je jednoducho niečo fantastické. Ja neviem, kto ten návrh písal, tú novelu trestného zákona, ale preložili ju teraz na január a toto je výzva pre všetkých ľudí. Poďme a bojujme proti tomu, aby to bolo schválené. Ja keby som bol poslanec parlamentu, tak hlasujem proti, pretože 100% súhlasím s tým, že špeciálna prokuratúra musí zmiznúť. Ale som proti tomu, aby sme zo Slovenska urobili raj pre zločincov, oligarchov, mafiánov, kriminálnikov, zlodejov, feťákov a drogových dílerov. A samozrejme som proti tomu, aby sme takýmto spôsobom ruinovali život ľuďom. Veď doslova vláda kričí celému Slovensku: ste malí kriminálnici, ste zločinci, ste oligarchovia, ste feťáci, poďte do toho. Absolútne rozbíja celý trestný zákon. A najhoršie na tom celom je, že celá debata sa znižuje na nejakú problematiku špeciálnej prokuratúry. Priatelia, toto sa môže dotknúť každého jedného z vás. Každého jedného z vás, ktorý to pozeráte, táto novela vám môže zásadným spôsobom zničiť život, ak sa stanete obeťou nejakého malého trestného činu. Táto novela pomáha drogovým dílerom predávať drogy, pretože ich musia reálne chytiť pri čine, bez toho nebudú považovaní za drogových dílerov a budú mať smiešne nízke sadzby. Táto novela spraví zo Slovenska podľa mňa drogový raj.